Krásne dobré ráno, už máme 9 hodín, ja idem na raňajky a potom ideme späť do mesta. Dneska máme posledný deň, tak to poďme spolu pozrieť, čo nás čaká. Zdravím, my už sme po raňajkách, ktoré sme mali na hoteli a teraz ideme do mesta pozrieť si staré mesto a poprechádzať sa ešte, čo tu bude otvorené vlastne, pretože je nový rok. Sviatok tu majú Portugálci, takže môže byť veľa vecí zavretých, ale snáď atrakcie nebudú. Tak poďte to s nami pozrieť. Poďme si užiť posledný deň v Porte. Dnešná prvá atrakcia bude väža. Tu máme kostolík a my ideme tam. Poďme si pozrieť vyhliadku. Tak my sa nachádzame dole, za mňou vidíte väžu Torres del Clérico a vstup tam stal 10 € osoba. Čaká vás klaustrofobický zážitok, 220 schodov, ale pravdepodobne ich bolo viac. Máte tam aj vstup do kostola a sa ísť pozrieť hore do 96 metrovej výšky, odkiaľ ste mohli vidieť krásne zábery na Porto. Poďme ďalej. Zastávka číslo 2, Palacio de Cristallo. Palác a nejaké palácké záhrady. Tretia zastávka, ideme niekam do kaviárne, kde si niečo dáme jesť. Pôjdeme sa poprechádzať popri rieke. A tu máte krásy Porta. Tak už máme doplnené zásoby, nájdený a ideme pokračovať ďalej. Tu sa niečo deje? Ale ľudí. Ven a los que vacilan,
Ja, dostal. Tu bude niečo zaujímavé. Tak naša ďalšia aktivita bude lanovka pri rieke. Tam môžete vidieť. Tu máme mesto Porto, most a domčeky. Amor, vamos curtir bora pra beira do mar. Vamos pra onde está fazendo mais calor. Posledný krát po tomto moste dneska. Zajtra letíme už domov. Opäť sa blížime k hotelu. Dneska posledný krát, zajtra už letíme domov. 4-dňový výlet v Portu bol dobrý, ale čas ísť do reality. Ešte teda sa dneska pôjdeme najesť do nejakej dobrej reštaurácii, uvidím, ak bude dobrá. Napíšem tuto vám niekde, jak sa volala a či odporúčam. No tak tam sme sa boli najesť. Výborná reštaurácia, indická. V Portugalsku to nevadí. Teraz ideme sa prejsť na hotel a ideme spať, takže lúčim sa s vami a vidíme sa zajtra, kde zajtra idem domov, takže to bude zaujímavé, čo ja ešte vymyslím. Čaute.